Pane Ježišu Kriste, Ty si vyvolil svojich nasledovníkov, vštepoval si im do srdca tajomstva, kráľovstva, v ktorom Ty si sa pohyboval. Mal si s nimi trpezlivosť, hoci si vedel, že veľa vecí teraz nebudú vedieť pochopiť. A preto si im povedal, že príde čas, keď vám Duch Svätý pripomenie to, čo som hovoril. Duch Svätý vám dá porozumieť to, čo som chcel povedať. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, že Ty nám dávaš Ducha Svätého od Otca, aby Duch Svätý v nás pracoval, aby v nás konal, aby nám dával porozumenie, kým sme v Kristovi a kto je Kristus pre nás. Prosíme Ťa aj v tejto chvíli, aby si nám viedol nás k takému uzdraveniu, našej viery, nášho pohľadu na nás, ale aj na Teba. Lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Včera sme teda hovorili takú prvú časť, nie ako návod, ale ako také svetlo, takú víziu, že o zmierení s Bohom. To je najpodstatnejšie, aby sme my prestali Bohu vzdorovať. Zmieriť s Bohom nepotrebuje len hriešnik. Zmieriť s Bohom potrebuje aj Boží človek, ktorý sa bráni Božím veciam. Napríklad svätý Pavol to povedal takto, že Pán mu zjavil a povedal, darmo ti je bojovať proti ostňu. Hej. Čiže aj my sa potrebujeme zmieriť s Bohom, to znamená začať mu dôverovať. Preto sme včera hovorili, že Božie slovo nám ukazuje, že naša spása je nám darovaná. Náš život s Kristom nezačína našim organizovaním, našim rozhodovaním, našim plánovaním. Začína prijatím. Preto potrebujeme si pamätať na začiatok, a má to sprevádzať náš život a náš vzťah k Bohu, že láska spočíva v tom, hovorí svätý Ján, že nie my sme Boha milovali, ale že On miloval nás. To znamená, že raz jeden čínsky kresťan, Watchman Nee, keď vykladal knihu Pieseň piesní, na jednom mieste povedal, že to, čo ťa udrží pri Bohu, nie je tvoja láska k nemu, ale jeho láska k tebe. Chcem upozorniť zbožné duše, aby sa nebali toho, že ktoré majú predstavu, že my musíme Pána Boha milovať. Ja viem, otázne je, či sme teraz v tejto chvíli schopní tak, ako to je treba, lebo ak nebudeme chápať, že prvé je to, že Boh miluje nás, tak sa budeme len snažiť a nikdy to nebude také, ako by to malo byť. O tom hovoríme. Čiže včera nám vznikala taká predstava, že môžu byť skryté pochybnosti o nás, skryté. My ich nevidíme niekedy, neriešime ich. Snažíme sa, ale kdesi nás blokuje. Blokuje nás taká neistota o nás, či sme napríklad hodní, zlyhali sme, sklamali sme. Ľudia nás odsudzovali, od malička nám niekto hovoril, že z teba nič nebude trebárs, ty si lajdak, hoci čo mohlo byť. Manžel môže utlačať manželku, rodičia, deti, kňaz môže utlačať veriacich niekedy svojimi názormi napríklad. To sa hlboko vlie k človeku a keď ide k Bohu, modlí sa k Bohu, to tam, kde si blokuje jeho dôveru, pretože človek má skrytú, takú skrytú nejakú predstavu, že není dosť hodný. Preto hovoríme, že láska spočíva v tom, že Boh miluje nás. Tomu musíš uveriť. To je prvé. A druhé, dneska musíme rozumieť tomu, že my niekedy aj Bohu nedôverujeme kvôli nemu. Máme o ňom zlú predstavu. Pochybnosti napríklad. Boh mlčí a zrazu máme pochybnosti. Pochybnosti idú proti viere. Hej, viera ide na jednu stranu, pochybnosti idú na druhú stranu. Čiže v nás není problém, aby v živote človeka, veriaceho človeka, sa v skrytosti srdca vytvorila neistota o Bohu. Bude stále žiť tou svojou aktivitou náboženskou, ale často bude k Bohu volať také pochybnosti, že Bože, prečo? A prečo nie? A prečo ja?
A prečo sa to mne stalo? A prečo mi to prečo si mi neodpovedal? Toto kde si bude stále skryté. A svätý Ján, zase máme svätého Jána, prvý list, tiež v 3. kapitole, to je 21, počujete, čo hovorí. Milovaný, vidíte, aký je citlivý on. Hovorí k veriacim ľuďom, spolubrat vám povie, milovaný. A to nie je fráza, samozrejme. Ak nám srdce nič nevyčíta, máme dôveru k Bohu a dostaneme od Neho všetko, čo len budeme prosiť, lebo zachovávame Jeho prikázania, robíme, čo sa Jemu páči. Toto môže robiť len uzdravený človek a slobodný človek. Toto nemôže robiť snaživý človek, ktorý chce prekonať sám seba, lebo neprekoná to, čo je v ňom. Neprekoná svoje ja, ktorého odsudzuje možno niekde v srdci, že není dosť dobrý. Čiže toto, čo sme prečítali, ešte raz to prečítam. Milovaný, ak nám srdce nič nevyčíta, máme dôveru k Bohu. A dostaneme od Neho všetko, o čo len budeme prosiť, lebo zachovávame Jeho prikázania, robíme, čo sa Jemu páči. To je na celú prednášku tá jedna veta, to nestihneme, ale skúste si to zapamätať. To není spôsob, ako manipulovať s Bohom, že dostaneme všetko, čo chceme. Hovorí, ak robíme, čo sa Jemu páči. To môže robiť len slobodný človek. To znamená, človek, ktorý svojim srdcom spočine v Bohu a ktorý je pripravený prijať od Neho všetko, čo Boh má pre neho, dobre i zlé, nevyruší ho to, pretože dôveruje Bohu. To, čo je najpodstatnejšie, je, že jeho srdce je prilepené k Bohu. Nie to, čo ukazuje svet alebo okolnosti. Pretože okolnosti sa môžu meniť. Napríklad, vymyslím si, riešite nejaký ťažký problém existenčný, ale kým sa ten problém vyrieši, napríklad vybojuje, môže to byť mesiac, môže to byť rok. Boh vie, že sa vybojuje, ale vy neviete. Nevybojuje sa za týždeň a už o Bohu pochybujete. A keď budete o Bohu pochybovať, nikdy sa nevybojuje. Preto človek, ktorý spočíva v Bohu, nemeria čas. Ako povedal pán Schulhoff, úžasný človek, už nežije tiež, laik, že čas vymyslel človek, u Boha čas nehrá úlohu. Dôvera človeka voči Bohu sa musí naučiť tento systém, že keď si s Bohom, nemeriaš čas. To znamená, modlím sa k Bohu, ale neznamená to, že keď som nepocítil, že už to Boh vyriešil, tak začnem zmetkovať. Nechám to na Neho. A práve táto dôvera, tá jednoduchá dôvera, že nechám to na Neho, spočívam v ňom, nie, že nechám to tak, nech robí Boh, ale nechám to na Neho v takom spojení, toto je najväčšia moc. Moc nie sú svaly, moc nie je silná psychika, moc je dôvera. Preto máme také príklady ako pánu Máriu. Ona nerobila nič, ale prijala. Uverila a vpustila do svojho života Boha. To neznamenalo, že nemohla čeliť ťažkým veciam, keď bola napríklad pod krížom. Ale ani vtedy to neriešila, nepochybovala. Nebedákala tam pravdepodobne, že čo sa teraz stalo, kde je Boh, to určite nerobila. Dôvera je najväčšia moc. Viera voči Bohu je najväčšia moc. Viera sa nespája so silou človeka, ale s jeho slabosťou. Čím je slabší, tým je odkazanejší na Boha. Keď sa človek cíti silný, musí sa urobiť slabým. To hovorí svätý Pavol. Svätý Pavol hovorí, že čím som slabší, tým som silnejší. A svätý Pavol bol veľmi silný fyzicky, psychicky, fanaticky ako Žid, ale nepomohlo mu to. Až keď zistil, že je slabý, spoliehal sa na pána, vtedy videl Božiu moc. Toto chceme robiť, to chceme prežívať. Jeremiáš, veľký prorok, Boží človek, bezmocný. Keď ho Boh povolal, búril sa tomu. Boh ho povolal, aby šíril jeho slovo. Celý život trpel kvôli tomu. Bol akoby nikto, celý Izrael v istých bodoch, momentoch stál proti nemu. A bol veľmi úprimný, čo je dôležité pre nás. Sťažuje sa Bohu,
Sťažuje sa Bohu na to, o tom, že mu robil, čo trebalo a predsa je to zlé niekedy. My to tak máme niekedy. Bože, pozri, celý život ti slúžim, hovorí starší brat v podobenstve. A nikdy si mi nedal ani kozliatko. Starší brat v podobenstve maratonátom synovi hovorí, celý život ti slúžim. Nikdy som neprestúpil tvoj zákon. A nedal si mi ani kozliatko, aby som sa zabavil. Je to pravda? Boh mu hovorí, ale synu, čo to hovoríš? Veď všetko, čo ja mám, je tvoje. Len nevieš to prijať. Chceš si to zaslúžiť. Chceš byť nezávislý na mne. Toto je ten problém, ktorý sa v nás skrýva. Čiže Jeremiáša máme, úžasný človek, a hovorí toto. To je Jeremiáš v 15. kapitole. Skúste si to zapamätať. To je jednoduché. 15. kapitola Jeremiáš. Prečo je moja bolesť bez konca? Moja rana nevyliečiteľná. Nechce sa zahojiť. A zdá si mi klamným potokom na vodu, ktorého sa nemôžno spoľahnúť. Vedeli by ste lepší obraz o tom, ako niekedy nerozumieme, že čo, kde je Boh a čo chce s nami, keď sa nám nedarí? Bože, stal si sa mi klamným potokom, na ktorého vodu sa nedá spoľahnúť. To nepovieme otvorene Bohu, že Bože, nedá sa ti veriť, ale naše srdce to tak niekedy cíti. Toto potrebujeme dneska zase objaviť. Hej? Čiže treba to pripustiť, priznať to niekedy. Ťažkosti života, neúspechy života, traumy života, naše pokusy chodiť s Bohom, ktoré nenaplnili sa tak, ako sme chceli. Naše nadšenia voči cirkvi, viere, voči Pánu Bohu, voči skupinám kresťanov, voči farnosti, voči kňazom, hoci čo také môže byť. Prišli je čas, že sa nenaplnili tak, ako sme chceli, a to vytvára v nás pochybnosť. Skúsil som to a nevyšlo to. Zoprem sa, skúsim to ešte raz, zas to nevyšlo. No, musím sa zopreť, musím dať silu, ešte raz to skúšim, zas to nevyšlo. Psychologicky takto vzniká to, čo sa hovorí frustrácia. Stojíte pred prekážkou a nedá sa prekonať. A zrazu začnete byť frustrovaní. Frustrácia sa prejavuje pochybnosťami, nervozitou, snahou ešte viacej vzuprieť svoje sily a zatlača srdce človeka hlbšie. Prestáva ho vnímať, ide to iba do hlavy. Potom je z toho neuróza a tak ďalej. Hej? Viera vzniká v srdci. To srdce sa musí uvoľniť. Hej? Čiže aj my, keď máme to, že Boh sa nám stal klamným potokom, Boh odpovedá Jeremiášovi úžasným spôsobom. Pán je mocný, je silný a je svetlom. A hovorí toto. Preto takto hovorí Pán, ak sa obrátiš, obrátim ťa. Obráť sa. Postav sa vo viere k Bohu. Budeš stáť predo mnou, hovorí Pán. Toto tu riešime. Učiť sa chodiť v Božej prítomnosti, vo všetkom. Nemyslím nejako v snách, v ilúzii nejakej, ale vo vedomí toho, že Boh je a že mu veríte. Učíme sa to, hovorí, budeš stáť predo mnou, hovorí Pán. Ani on nevidel Boha. Ani on ho nevidel. A predsa Boh hovorí, budeš stáť predo mnou. To znamená, že budeš si uvedomovať tú prítomnosť, že kde som, keď dvihneš takto ruky v modlitbe, budeš vedieť, že ťa vidím a že ťa počujem. Hej. A potom je dôležitá ďalšia vec, ale oddelíš vzácne od bezcenného. Toto je vždy výzva. Musíš sa ale oddeliť to, čo je vzácne a to, čo je bezcenné. Je veľa vecí možno, ktoré my riešime, nie sú až také dôležité. Potom je veľa vecí, ktoré musíme robiť s Bohom. Nemáme čas na ne. Stále sa treba učiť to v srdci oddeliť. Napríklad, je to veľmi cenné, že máš sa teraz ťažko. Oproti večnosti a Božej sláve je to bezcenné. Neoplatí sa iba bojovať, aby som sa teraz chvíľko mal lepšie. Oproti večnosti to sa neoplatí až tak. To znamená, že čo sa ti oplatí, keď si v súžení? Lepšie ako sa siliť, trápiť, bojovať, je poddať sa Bohu. Odovzdať sa mu. V utrpení i v dobrých veciach. Trpíš, povedz Bohu, Bože, odovzdávam sa ti. Je ti ťažko, prestaň bojovať s tým. A povedz, Bože, nevládzem a ani nechcem už bojovať, ale dôverujem ti. A nechávam sa v tvojich rukách. Skús to stále robiť znova a znovu. Oddiel bezcenné od cenné od bezcenného. Thank you.
Čiže toto sú veľmi dôležité východiska pre nás, aby sme oslobodili srdce, veď stále to hovoríme. Napríklad už dávno, dávno, ešte som nebol ani v seminári, prišiel kamarát z Medžugoria a hovorí, Panna Mária hovorí, že sa máme modliť srdcom. Myslím si, že 99% kresťanov ani nevie, čo to je modliť sa srdcom. My to opakujeme, ale nevieme ani niekedy, že to srdce máme. Nerozumieme tomu. Pritom povieme, že musíš sa modliť srdcom. Čiže my potrebujeme oslobodiť to, čo nazývame srdce. Nejaké svoje vnútro. Niečo, čo je veľmi citlivé, kde sa stretáva Boh s nami. Kde sa identifikujeme ako ľudia, ako osoba. Niekde je skryté niečo v nás. Niekde ja teraz ako dospelý človek niečo chcem riešiť, ale kde si tu v srdci sa skrýva vo mne dieťa napríklad, ktoré bolo neprijaté. Dieťa, ktoré bolo príliš možno zhyčkané. Mladý človek, ktorý bol zahambený v puberte. Hej. Matka, ktorá bola neprijatá. Manžel, ktorý bol frustrovaný. To sa tam niekde skrýva. Hej. A Boh chce v tom pôsobiť, v tom srdci. To musí byť slobodné a voľné. Preto hovoríme, že musíš prestať ty bojovať. Poddaj sa Bohu. Začni ho hľadať ako svojho spasiteľa a otvor mu svoje srdce. To aj tak hovoríme, že otvorte svoje srdce Bohu. Ale človek nie tak ľahko otvorí svoje srdce. Ujdem vám taký príklad. Určite ho poznáte. Koľkokrát ľudia nejakým spôsobom nám ublížia. Stačí slovo niekedy. Poznámka. Stačí to, že vás niekto nedocení napríklad. Ste v škole ako žiaci a zistíte, že učiteľka stále vyvoláva vášho suseda, lebo má nejakú lepšiu pozíciu, vás si nikdy nevšimne. A už sa vo vás rodí neistota. Hej, to sú také bežné veci. Každý deň od malička. Každý deň. Malé decko to už cíti niekedy. Dospelí ľudia, prídete do práce a zrazu zistíte, že vedúci má rád len niektorých a vy sa musíte dvakrát namáhať, aby si vás všimol trebárs. Hej? A toto všetko sa kdesi ukladá v tom srdci. Čo to v človeku robí? Vytvára si voči ľuďom odstup. To znamená, komunikuje s nimi, uznáva ich, keď musí, keď niečo potrebuje, prekoná sa, ale nepustí ich bližšie. Nepustí ich bližšie. Hej? Akékoľvek zranenie vytvára to, že človek sa chráni pred ľuďmi, aby mu neublížili znova, tak si vytvára odstup. Aký môžeme mať vzťah k Bohu, keď máme situácie v živote, ktoré nás viedli k pochybnostiam, no držíme si od neho odstup, len o tom nevždy vieme. To znamená, modlíme sa všetko, ale od Boha si môžeme v skrytosti srdca držať odstup. A preto sa bojíme ho vpustiť do srdca, lebo sa bojíme, že čo keď bude chcieť odo mňa, čo nechcem. Čo keď bude chcieť odo mňa, aby som zomrel. Čo keď bude chcieť odo mňa, aby som ochorel. Čo keď bude chcieť odo mňa, aby som šiel do Číny. Človek môže mať všeličo skryté. A tomu vytvára odstup. Lenže pokiaľ človek neurobi takto, že Bože, moje srdce je tu, rob čo chceš ty s ním, tak dotiaľ nenájde ten pokoj. A vtedy nebude mať úplnú dôveru. To, čo hovorí svätý Ján, že bratia, milovaní, vieme, že ak nám srdce nič nevyčíta. Hej? Lebo robíme, čo sa jemu páči. To znamená, on sa musí presadiť tak, že je absolútne spoľahlivý, milujúci, milovaný. To nejde samo. Preto o tom hovorím, aby ste si to uvedomili, aby ste na to mysleli, že to tak je. A príde čas, aby ste to Bohu odovzdali. Takže skúste premýšľať. Určite máme pred sebou ľudí v istom veku už. Určite máte za sebou kalamity rôzne. Od počatia rôznych takýchto vecí od ľudí. Ale v skrytosti aj od Boha. Pretože nie preto, že by Boh bol na vine, ale preto, že mu správne nerozumieme. Nehovoriac o tom, že nie je tu len taký jednosmerný lístok, že my a Boh, je tu aj iné kráľovstvo napríklad. Satanovo kráľovstvo, čo asi robí, na čom asi pracuje, hej? Na čom asi pracuje, keď mu kresťania zavádzajú vo svete, na čom pracuje, len na ideológii, na politike, hej? Na genderi, alebo na čom pracuje, iba na tom? Nie, na každom kresťanovi, aby neprišiel k Bohu. A keď je pri Bohu, aby neprišiel k hlbšiemu vzťahu. Aby neveril. Hej? Čiže aj to môže pôsobiť nejakým spôsobom neviditeľne. Nemusíme to vidieť, nemusíme to cítiť. Ale môže sa stať, že stále kde si sa okolo nás vyhodnocuje svet, ktorý my takto vidíme
a on na nás pôsobí. My síce veríme, ale máme veľa týchto zábran. A to musíme tu na tej duchovnej obnove vyriešiť. Preto o tom hovoríme. Nemusíte preto teraz nič robiť. Nemusíte sa siliť. Musíte o tom vedieť. A musíte vedieť, že Boh to môže urobiť. Že vám to vyčistí a že vám dá tam nový život. Pán Boh zaplať. Amen.